Ako vyzerá absolútny chaos na šachovnici. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a dnes mám pre vás nachystanú partiu medzi Demčenkom, Antonom, ktorý hral bielými figurami, teda veľamajster a super veľamajsterom za čiernych, Vladimír Fedosevom. No a táto partia ma zaujala, ja som teda pozeral aj taký jej live komentár Petra Lejka, maďarského veľamajstera, ktorého mám veľmi rád, on tak veľmi pekne komentuje a vidno teda, že tým šachom aj rozumieš, ak patril do tej úplne top svetovej špičky. No ale táto partia bola úplne že šialená a poďme si iba pozrieť, že ako skončila, lebo teda skončila remízou, ale neskutočný, nazvime to, že mes na šachovnici, alebo taký neporiadok, alebo keby som chcel použiť tvrdšie slovo, tak poviem, že bordel. No ale ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto kanálu, like, alebo do komentárami napísať nejakú partiu, ktorú by ste si chceli pozrieť, alebo ak máte tip na nejakú zaujímavú partiu, môžeme si ju pozrieť. No, hrala sa v podstate taká nevinná nejaká, že talianská hra, nič zásadného, alebo nič takého, čo by nasvedčovalo tomu, že to bude úplne peklo. A taliansku sám hrávam, takže aj preto ma to celkom zaujalo. Zatiaľ tie ťahy sú všetky také ako keby prirodzené. Tu je možno taký prvý náznak toho, čo vlastne zamýšľa ten čierny. Že ten čierny Vladimír Fedosev zamýšľa teda robiť veľkú ošadu, čo nie je úplne také akože štandardné v tejto talianskej hre, ale teda bol elovým favoritom a snažil sa tú partiu vyhrať. Tak tomu teda rozumiem. A preto chcel zvoliť opačné ošady, aby teda mohol spraviť nejaký útok vlastne na toho bieleho kráľa po malej ošade. Išlo A5, strelec na B5, strelec na A7, veža na C1. Ten biely samozrejme sa tak ako keby nenápadne chystá na to, že jednak teda tu má nejaké D4, ktorým bude lámať to centrum, ale aj v prípade tej veľkej ošady, aby už tá veža bola vlastne nachystaná na tom C-čkovom slopci. No a čierny proste ide do toho, zahral G5, ustúpil strelec, H5, teda hrozí H4 s chytením strelca, preto ten biely hra je H4. No a už máme také ako keby prvé oslabenie toho kráľovského krídla, no a je asi jasné, že vlastne nejakú malú rošadu ten biely vlastne nezamýšľa. Prišlo G4, jazdec na E1, sťahuje sa ako keby trošku do obrany, jazdec na G8, D4, jazdec na H6, jazdec na D3, takýto prevod a v podstate dáva toho jazdca na nejaké, jednak teda vytvára tlak na to pole E5, ale aj v prípade teda výmeny nejaké na poli E5, vlastne ten jazdec môže niekedy skočiť prípadne aj na C5 alebo na F4. No a vidíte, že ten čierny ako keby stále váha s tou ošadou, hej, že nechať kráľa v centre asi nie je to, čo by ste chceli, ale už ako keby malá ošada sa vám veľmi nepáči a veľká tie sa vám nepáči, ale na druhú stranu potrebujete spojiť tie veže. Tak on sa teda rozhodol, že tie veže spojí, spraví tú veľkú rošádu a toto je v podstate hodená rukavica. Prišlo dáma na E2, zobral. No a tu v podstate mohol miesto, teda stalo sa jazdec na F4, F5. A zobral teda pešiaka na D4 a ten biely má teda také ako keby silné centrum. Ja ešte ukážem, že mohlo sa stať, že takéto niečo, zobrať. Áno, on by to povedzme zobral D4 a napríklad takáto nejaká obeť kvality, hej, za v podstate útok. Akože takéto niečo mohlo nastať. Tých možností tu bolo ako keby strašne veľa. Ale teda on sa rozhodol samozrejme zahrať F5, rozbije to centrum a ísť vlastne na toho bieleho kráľa. Akože veľmi pekná partia. Každý si ide tak povedať svoje a je to veľmi pekné inštruktážne vlastne v tom, že ak by sa čierny povedzme zasekol a oplašil a začal miesto vlastne toho útoku na kráľovskom krídle začal hľadať vlastne nejakú obranu na tom svojom dámskom krídle, že pane Bože, čo teraz ja budeme robiť so svojím kráľom, tak je dosť možné, že ten biely by ho vlastne pretlačil, lebo ten biely má všetky figury vlastne nastavené na tom bielom, na tom dámskom krídle, jednoducho tu ten útok by, to by bola len otázka času. Takže opäť sa vracieme k tomu, že ak máte vašu hru na kráľovskom krídle a nehrozí vám nejaký bezprostredný mat, treba jednoducho postupovať v tom pláne
a ísť jednoducho za tým a vytvárať vlastne tie hrozby tomu vášmu súperovi. Išlo F5, ja teda tu musím si takto prekliknúť, F5 a on zoberá na D4, jazdec na D4, je napadnutá dáma, dáma na C4, teraz pozor, hrozí vlastne jednoťahový mat. Je to inak dosť veľmi taká nepríjemná situácia. Všetko visí, on zahral strelec na E6, napadol dámu, zároveň si vlastne pokryl to pole C7, úplne mu všetko vychádza tomu čiernemu ako keby na tempo. No poviem tak pravdu, že túto partiu by som radšej hral bielými, ale ukazujeme si ju čiernymi, že ako sa ten čierny vlastne z toho dostal. Samozrejme nejaké výmeny, to by sa tomu čiernemu ako keby páčilo, to by bol spokojný. Ale prišlo dáma C3, on teda drží napätie na tom C-čkovom stĺpci, ktorý už získal, a veľmi, veľmi teda nepríjemná situácia pre toho čierneho. Zobral na E4, akože opäť, mám pokrytý mat na C7, hej, to je ako keby primárna hrozba toho bieleho, jasné, že chce dať mat, ale jednoducho, že neoplašil sa a teraz nezačal nejaké možno ústupové ťahy alebo SB6 a niečo, ale vlastne ide aktívne do toho, pretože aj on si potrebuje vytvoriť jednoducho tú protihru na tom kráľovskom krídle, na toho bieleho kráľa, a to chce teda aj kus odvahy v takejto situácii jednoducho stále hrať. No a na tej šachovnici, že keby ste mi povedali, že toto bola talianska hra, tak vám fakt, že neuverím, lebo to je už úplný chaos. Nachádzame sa iba v 22. ťahu. Prichádza jazdec na G6, vidlička. Tu si musí dávať pozor, lebo dáma na H7. Tá dáma musí zostať totižto stále na tej 7. rade, aby teda držala alebo chránila ten mat na C7. On zobral väžu na H8, takže nie dáma na H8, lebo opäť ide ten mat. Ale zahral strelec na B6. Možno mohol hneď vyhodiť asi aj vežou, alebo možno ísť jazdcom nejak do útoku, alebo teda tu skúsiť zobrať. Zahral SB6, aby si teda preventívne pokryl toho pešiaka na C7, aj toho na A5. Ten jazdec v podstate nemá kade ujsť, lebo všetky polia drží ten čierny, takže toho jazdca on si dobere, keď bude potrebovať. Prišlo k LH2, už aj ten biely začína cítiť taký ako keby jemný nekomfort pri tom svojom kráľovi, veža krát H8. Strelec na D6, takže využíva vlastne túto väzbu, ten pešiak ho nemôže vyhodiť. No a prichádza, počítač to označuje ako chybu, ale samozrejme je to taký ľudský ťah, pretože ten čierny sa snaží si uvoľniť pole, aby mohol dávať šachy tomu kráľovi, a samozrejme si tu uvoľní prípadne aj nejaké stĺpce, takže zahral G3, taký akože nepríjemný šach. On to zobral so strelcom a veža na G1, teda hneď na ten stĺpec. Strelec na C4, E3, zase necháva stať ako keby strelca, ten strelec vlastne je chytý jazdcom, ale vytvára ako keby ďalšiu nejakú hrozbu, hej, že napadol jazdca, napadol vlastne toho pešiaka. Tu sa jedná o to, že ak by ho napríklad zobral dámou, tak sa vlastne dostane pod palbu svojho strelca a potom môžete s tým jazdcom niekde odskakovať a napadať vlastne tú dámu. Alebo teda úplne jednoducho dať proste takúto vidličku. Ak to vezme povedzme pešiakom, tak už vlastne ten strelec na G3 nie je krytý a môžete sa tu pohrávať s myšlienkou vlastne obetovať tú väžu. No proste samé nepríjemné veci, hej, že taký akože jedovatý ťah, ale v takto ostrej pozícii. On teda, ten biely si povedal, že asi je čas ísť a zjednodušiť tú hru, takže zobral strelec krát E6 šach, jazdec krát E6. Všimnite si, že úplne na tempo vlastne vykrýva ten čierny všetky hrozby na tom C7. Že vlastne to C7 je naozaj bod, na ktorý útočí biely. 1, 2, 3 figurami. Počkajte, dáme si takúto modrú farbu. Všetky figury útočí na to C7. A čierny napriek tomu, že vlastne vytvára ako keby útok na toho bieleho kráľa, tak zároveň svojimi ťahmi aj teda obraňuje to svoje pole, hej, že také veľmi multifunkčné, veľmi pekná, aktívna partia. Jazdec na C4 a on teda sa snaží napadnúť toho jazdca a samozrejme dať šach, ktorý by ho nemohol vyhodiť, lebo by bol v tej väzbe, alebo prípadne aj na D6 si môže dať šach, samozrejme. No a prichádza strelec na D4, opäť teda ten čierny teda odchádza z toho napadnutého pola, ale hneď aj vytvára proste nejakú hrozbu. Dáva jednak teda strelca do centra, čo je veľmi
príjemné pole pre strelca byť v centre, ale aktívne. Napadol hneď aj dámu, prišlo dáma krát A5, obetoval teda toho pešiaka a ide dopredu. E2. Akože veľmi, veľmi pekné. Hej, že mohli si sa pohrávať aj s myšlenkou, už ja si počítal aj niečo ako AX F2, ale to E2 je jednoducho také akože brutálne, lebo teraz po ústupe zobral na G3, už teda tam ten král je taký ako keby zaseknutý, no a v podstate partia smeruje k nejakému väčšnému šachu. Predpokladám, že toto už on, ten Fedosev videl a povedal si, že toto bude asi cesta, ako tú partiu nejakým spôsobom doviesť do takých že bezpečných vôd, ale naozaj, že veža GTI je veľmi pekný motív, no a teraz prichádza vlastne ten motív toho väčšného šachu, lebo ten strelec práve na D4 bráni to pole, kamkoľvek ustúpi král, tak vlastne bude dostávať šach od jazdca. No ale ešte teda nedal to tomu bielemu tak úplne zadarmo, ešte spravil taký akože vyčkávací ťah, to nazvíme, dáma na D3. A asi teda jeho plán bol prípadne aj zobrať na G3 a dať prípadne na H2 mat, hej, že keby sa ten biely nejakým spôsobom zbláznil. Ale teda prišlo dáma na D5, ustúpil na B8, akože brutálny ťah v takejto pozícii zahrať dáma na B8. Rozmýšľam, že čo vlastne by sa stalo, ak by teda zobral, tak vlastne asi hneď instantne prehraje, lebo príde jazdec na D6, áno, on teraz nemôže vlastne ustúpiť kráľom, lebo vlastne dojde takýto, že odťažný šach, takže to je úplne v háji. No a pokiaľ na B8 príde zase tu mat, takže v podstate by musel jednoducho iba tú dámu ako keby takto obetovať. Zobrať a teraz ho nemôže brať, lebo je vo väzbe. A to je vlastne koniec partie, lebo tu už nevychádza ten väčší šach, lebo král vlastne bude mať takéto ako keby unikové pole. No ale akože brutálne, lebo vlastne ozývam jednoduchý takýto ako keby dvojťahový mat, naozaj že až nekryteľný by som povedal. No a teda, že bielý našiel takýto pekný motív, dáma na D5. Samozrejme, ten Fedosev není tiež žiadne závadko. Ale B8 spočítal si, že vlastne takýto ten šach jazdcom na D6 by bol úplne smrteľný. Ale všimnite si, že toto jednoducho sú ťahy, ktoré delia tých super veľmajstrov od nás, bežnej populácie. Že proste v ťažkých situáciách oni vedia nájsť takéto že veľmi, veľmi ťažké a náročné pokračovanie a ťahy. No a prišla dáma na F3, teda definitívne zabránil vlastne presunutej dámy na G3, ide do nejakých prípadných výmen. No a už tu ten Fedosev teda asi nenašiel nič lepšie a ide do toho väčšného šachu, dáva šach, ustúpil a tu sa dohodli na remíze, lebo teda mohli by tú pozíciu ešte dvakrát zopakovať a partia by bola automaticky remíza. Šialená partia, akože veľmi taká, že pekná, dynamická. Čo by som vypichol z tejto partie, už je tá hlavná myšlienka a to je to, že ak máte svoj nejaký plán alebo že útok povedzme na kráľovskom krídle a váš super na vás útočí na tom dánskom krídle, nechcem to úplne zovšeobecňovať, ale naozaj, že na 90% je dobre pokračovať v tom svojom pláne, samozrejme sledovať hrozby súpera, ako tu sme videli vlastne stále ten útok na to C7, že ten čierny si na to dával pozor, ale neprepadnúť panike, lebo nejaká taká hneď, že defenzívna hra by viedla naozaj iba k pomalej prehre toho čierneho, ale práve preto, že on bol vlastne aktívny, hral na útok na toho kráľa, tak tá partia asi aj zaslúžene skončila remízou a je to veľmi pekne vlastne vidno tá realizácia toho plánu aj na jednej strane, aj na druhej strane. Ja vám ďakujem za pozornosť, budem sa tešiť pri ďalších videách, nezabudnite dať odber, like alebo komentár pod týmto videom, no a dovidenia na budúce. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.